Zázračná opatrovateľka. Nie! Kristín! Si v pohode? Mali sme to robiť spolu. Gabby, prepáč. Premýšľam. Príliš často premýšľaš. Necítiš tú sviatočnú atmosféru? Ako ináč? Som predsa elfka, či nie? Čo ťa trápi? Myslíš si, že je aj niečo viac? Čo viac? V skutočnom svete. Aké to je? Máme najlepšiu prácu v celom vesmíre. Robíme všetky deti šťastnými. Stále máme Vianoce. Decká, pohyb, drahá. Deti, poďte. Hneď som tam. Will, pohyb, alej švihom. Už bežím. Rýchlo, decká, musíme sa vrátiť do obchodu. Tak, fajn. No. Tak. Dobre. Raz, dva, tri. A je. Super. Fajn, šup, poďme. Šup, šup, šup. Hýbte sa. Dobre, dobre, čo je? Dávaj pozor. Aha, je jasné, to drahý stromček. Jasné, jasné. Moment. Mami! Nenecháme si ho? Stromček si spravíme na štedrý večer. Ozdobíme ho spolu ako vždy. Áno, Will. Počas jediného vianočného dňa u Venkempovcov. Nezačínaj s tým, prosím ťa. No tak ľudia, pohyb, pohyb, poďme, poďme. Stromček musíme vrátiť do obchodu nepoškodený. Opatrne. Dobre. Teraz ho skúsime otočiť, áno? Drahý, neviem nájsť kľúče. Máš kľúče? Neboj sa, mám. Fíha, pred Vianocami sa nesie stromček dnu, nie von. Tradícia rodiny Venkempovcov. Pozor, je tam obrubník. Ďakujem, že nám postrážiš. Za málo, na to tu som. A čo pani Gipsová? Išla domov, chce stráviť Vianoce s rodinou a nemám čas hľadať opatrovateľku. Striko Dave! Miláčik, musíme už ísť. Musím sa vrátiť do obchodu. Ešte raz vďaka. Posluchaj, Will. Pa. Ahoj. Ľubím ťa. Jasné, šťastnú cestu. Maj sa fajn. Konečne. Ako sa má môj synovček? Na figu. Toto práve prišlo. Vďaka. Priveď mi Kristín. Mhm. Pane, Kristín. Volali ste ma Santa? Máme tu jedno naliehavé vianočné prianie, ktoré musíme vybaviť osobne. A ty si na túto úlohu ako stvorená. Ide o chlapčeka, ktorého rodičia celkom zabudli na čaro Vianoc. Nie. Takže pôjdeš do ich sveta, aby si to vyriešila. Oh, Santa! Veľmi rada, teda veľmi rada pomôžem. Nemôžem uveriť, že ideš do sveta ľudí. Ale budeš mi hrozne chýbať. Aj ty mi budeš hrozne chýbať. Ukáž mi ešte tie fotky. Sara Venkempová. Vlastnia s manželom obchod s vianočnými ozdobami. Sympatické, držím im palce. Čím viac sa jej v práci darí, tým viac zabúda na význam Vianoc. To nedáva zmysel. Ďalej. Jej manžel vôbec necíti čaro Vianoc. Ali Venkempová, 12 rokov, každým dňom prestáva veriť kúzlu Vianoc. V 12? Preto tam musím ísť. Ďalej. Will má 8 a Vianoce zbožňuje. Možno ti pomôže. Nie, nesmie vedieť, kto som. Tu sú pravidlá. Pravidlá pre elfov v teréne. Prvé, nesmieš prezradiť, že si elfka. Druhé, nesmieš sa citovo naviazať na ľudí, ktorých máš na starosti. Tretie, toho, kto nedodrží vyššie uvedené pravidlá, čaká ťažký trest. Je to jednoduché, myslím, že to zvládnem. Dobre. Vianočný obchod. U nás sú stále Vianoce. Nie. Neznášam Vianoce. Scott! Áno, už som tu. Mohol by si mi pomôcť. Prepáč, počul som, že ti spadla škatuľa. Nič sa nerozbilo. Dúfam, že nie. Do Vianoc by nám už novú nedodali. Presne. Ozaj, kde je Natalie? Leží s horúčkou.
Prečo o tom neviem? Už vieš. Vážne? Toto je tvoja kabelka. Nájdeš v nej všetko, čo budeš potrebovať. Keksíky a cukríky. Toto je kniha poučiek. Ak sa stretneš s niečím, čo mu nebudeš rozumieť, stačí, ak sa jej opýtaš a ona ťa poučí. Opýtaj sa ma. A tu vždy nájdeš peniaze. Peniaze? To mi nenapadlo. Otvoríš peňaženku a budeš ich mať toľko, koľko chceš. A musíš nosiť ľudské oblečenie. Už sa ti oň postarala pani Klausová. Priprav sa na to, že ľudia nosia veľmi čudné topánky. A ešte niečo. Takže, Santova dedinka, dávajte si pozor. Ďakujem za odvoz, strýko David. Za málo, ale stále neviem, čo ťa trápi. Vianoce. Santa mi doteraz neodpovedal na môj list. Keď ho stretneme, opýtame sa ho na to. Santa sa vráti večer o 6. Tvoje ľudské meno bude Kristín Prencerová. Vážne? Už, Kristín Klinčeková znie smiešne. Budeš bývať v byte číslo 310. Auto máš zaparkované na mieste číslo 14. Pracovný pohovor máš zajtra o 10. Takže dostanem prácu? Umožním ti len to, aby si šla na pohovor. Keby som mal všetko pod kontrolou a prinútil ľudí tešiť sa zo sviatkov, myslím, že by to odporovalo poslaniu Vianoc, nie? Pripravená? Aha. Tak do toho. Nestačí. Teraz je to ono. To sú krásne, však? Áno. Pomôžem vám? Toto by sa mi hodilo. Podobné som minulý rok. Ďakujem pekne. Veselé Vianoce. Ďakujem aj vám. Dobrý deň. Vítajte u nás. S čím vám pomôžem? Ste Sara Venkempová? Áno, som. Som Kristín Prencerová. Idem na pohovor. Prišli ste presne a to sa mi páči. Zavolám manžela. Drahý? Áno, idem. Prepáčte. Toto je Kristín. Aha, prajete si? Hlási sa za opatrovateľku. To je fajn. A dnes sa trochu zdržím. Dobre. Fajn, tešilo ma. Hneď sa vrátim. Ďakujem, že ste prišli za mnou do obchodu. Aspoň sa zoznámime skôr, ako spoznáte deti. No, máte skvelý obchod. Je taký vianočný. Áno, je skvelý. Ale iba vtedy, keď v ňom nepracujete 7 dní v týždni. Chápete? Nech sa páči, pôjdeme vedľa. Tam sa porozprávame. Iste. Váš životopis je naozaj pôsobivý.
Takže môžete voziť naše deti na krúžky. Je to väčšinou tanec a basketbal. Isté. Fajn, a pomôžete im s úlohami a niečo im navaríte. Bude mi potešením. Dobre. Chceli ste od Santu niečo, čo ste nedostali? Je to trochu zvláštna otázka. Áno, myslím, že áno. To je bábika Janie! Oh, vedela som! Úžasné! Presne takúto som chcela od Santu a nedostala som ju. Bože môj! Drahý! Áno? Pozri sa, bábika Janie! No a? Vianočná klasika. Stratili ju tu niektorí z našich dodávateľov. Zistíme, ktorí a objednáme ich viac. A... Uvidíš, že pôjdu na dračku. Dobre. Čože? Nie, tá bábika je výnimočná. Samozrejme. A bude najdrahšia. Daj jej cenovku a strč ju medzi ostatné bábiky. Platí, vďaka. To je naozaj božský ťah. Ďakujem, ani som nevedela, že tam je. Môžete sa u nás zastaviť o 6:00 a spoznať deti? Bude to ťažšie, ako som čakala. V týchto dňoch sa ani len nezastavím. Neviem, kde mi hlava stojí. Keby si nepovedala, neviem. Ako každý rok. Vážim si, že postrážiš deti. Rád. Ako na zavolanie. Kristín, toto je môj brat Dave. Dave, toto je Kristín. Možno bude naša opatrovateľka a ty si oddychneš. Fajn. Najprv musí vidieť deti. Volaj ma Dave. Tešíme. Povedz deťom, že ich vyzdvihnem na rozsvietenie stromčeka. Fajn. Ale ak chceš, môžeš prísť ja aj ty. Ja viem, ale nemôžem. Dnes sa rozžiari stromček v Santovej dedine. Chceš sa k nám pridať? Asi by som jej najprv mala predstaviť deti. Dobre. Odkiaľ si? Zo severu. Ďalekého. Zo Sietlu však? Zo Sietlu. No dobre. Čo? No, tak ahoj. Dobre. Aj tak budem celkom bez seba, ak ťa tam uvidím. Bez seba? Áno. Dobre. Áno. Tak fajn. Maj sa. Poďte ďalej. Naše podnikanie sme začali v tejto kuchyni. Navrhovala som a vyrábala vianočné darčeky a ozdoby pre priateľov a rodinu a potom začali byť žiadané. Ručne vyrobené vianočné ozdoby? Áno. A je z toho práca na plný úväzok. Žiadnu vianočnú výzdobu tu nevidím. Nie, odkedy máme obchod, už si ju nerobíme. Nikdy? Ale bavilo vás to s celou rodinou. Obvykle sa ku mne pridala Ali. Vyrobili sme výzdobu z toho, čo sme mali práve po ruke. Bolo to fajn. Spolu s dcérkou. Preto to bolo pekné. Áno, bolo. Nechceli by ste si ju spraviť? Nemám čas. Smutné. Taký je život, kiež by to bolo iné. Čau, mami, máme limonádu? Ahoj, Will, môžeš sa pozdraviť? Dobrý deň. Ahoj, som Kristín. Hľadá si prácu pestúnky. Opatrovateľky. Áno, opatrovateľky. Si smedný? Môžeme si spraviť kakao. To vážne? Super! Len neviem, či tu nejaké nájdete. Poradím si s tým, čo máte. Dobre, robte, čo uznáte za vhodné. Ja idem zavolať Ali. Ahoj moja. Ali. Poď sa dole s niekým zoznámiť. S ďalšou opatrovateľkou? Mami, som už dosť veľká na to, aby som sa vedela postarať o seba aj o Vila, nie? Máš len 12. Nemôžete ostať celý deň doma sami. Do Vianoc je len týždeň, potom budeme mať viac času. Vianoce? A to je čo? Vtipné. Tak poď. Je naozaj veľmi milá. Prosím, správaj sa slušne. Dobre. Ďakujem. Oh, ty musíš byť Ali. Áno, toto je Ali. Robím kakao, dáš si aj ty? Nie, dám si limonádu. Počkaj, tvrdila si, že už žiadnu nemáme. Že už nemáme žiadnu pre teba. To nie je fér. No a čo? Rada som ťa spoznala, Ali. Ukryla limonádu. Ale choď. Máme niečo lepšie. Ale treba to niečím pomiešať. Fíha.
je naozaj dobré. Áno. Ste hneď prijatá. Takže, obidvaja majú harmonogram svojich záujmových aktivít. Will chodí na basketbal a Ali navštevuje hodiny tanca. Áno, k tejto veci treba pristupovať veľmi citlivo. Tanec nesmierne miluje, ale zároveň sa necíti dosť dobrá. Treba ju trochu povzbudiť. Presne to si myslím. Robím, čo sa dá, samozrejme v rámci svojich možností. Každopádne, uvidíme sa zajtra, dobre? Áno. Super. Dovidenia. Áno, dovidenia. Iste. Dobrú noc. Opýtaj sa ma, čo je to celkom bez seba? Veselé Vianoce. A býva? Na severnom pole však. Jasné. Áno. Teším sa na rozsvietenie stromčeka, je to paráda. Toto je jednoznačne najúžasnejšie obdobie v roku. Nepochybuješ. Preto sme tu. Musím uznať, že teraz toto vyzerá veľmi pekne. Sviatočne však. Áno. Úžasné Nič sú najmä tie svetielka. Najkrajšie sú vetričky, odkiaľ ich majú? Z tvojej škôlky. Z tvojej lesnej škôlky. Prijali vaši rodičia tu... Kristín? Áno. Bohužiaľ. Mne sa páči. Robí dobré kakao a zbožňuje Vianoce tak ako ja. A je s ňou veselo. Len neviem, na čo nám je opatrovateľka. Vila viem postrážiť aj sama. Aha, takže ti nevadí ona, ale jej funkcia. Dobre, viem to pochopiť, ale nechajte si ju. Teda, pre mňa. Ale čo? Striko David, zamiloval si sa do Kristín? Nie, vôbec nie, len nie je pekné prísť do prácu cez Vianoce. Isté. Jasné. Áno. Bravo! Veselé Vianoce! Veselé Vianoce! Paráda! Veselé Vianoce! Mrzí ma, že vás tu hneď prvý deň nechám samých, ale vážne musím odísť. Scott volal, že je zavalený prácou. Máte na mňa konkrétnu požiadavku? Čo je dnes? Utorok. Ó, bože, ten čas ale letí. Takže v utorok mávajú... Nič. Voľný deň. Môžete len tak leňošiť a navzájom sa spoznávať. Výborne. Ale o vás mám trochu obavy. Je to len Vianocami. Vždy pred nimi strácam pojem o čase. Vianočné očakávanie. Obdobie zhonu a práce, také sú pre mňa Vianoce, vždy, no. Ďakujem vám, zachránili ste ma. Ešte nie. Dobré ráno, Will. Máš lizanku? Páni! Nechceš to odložiť, aby sme si užili deň? Ale... Prosím, chcem ti niečo ukázať. Dobre. Fajn. Super! Ešte raz! Nemôžem to robiť často, nevyšlo by mi to. Nerobíte si vianočnú výzdobu? Na štedrý deň. Tým, čo sa v obchode nepredá. A na prvý sviatok vianočný všetko zložíme a vypredá sa to, čo sa nepoškodilo. Nemáte žiadne vlastné ozdoby? Asi niekde v škatuli. Alebo v obchode v polici. Dobré ráno, Ali. Nie je dnes krásny deň? Možno pre elfa. Čo? Pre elfa. Nechápem. Elf má vždy dobrú náladu a básni o Vianociach a Santovi. Lizanku? Fia! Vianočné hrianky!
Ako si to spravila? Tento rok chcem mať pravý stromček. Nemávate pravý stromček? Nie. Naši predávajú umelé. Všelijako farebné, napríklad rúžovo-modré. Rúžovo-modré? A sú z kovu a umelej hmoty. Ali, počkaj. Ali, viem hru, pri ktorej sa spoznáme. Budeme si navzájom klásť otázky. Čo keby sme si sadli? Vyskúšame to. Pomôžeš mi s trestnými hodmi? No, asi neviem, čo to je. Basketbal. Aha. Bojím sa, že s tým ti nepomôžem. Prepáč, Will. To nič. Môžem ti dať otázku? Jasné, spýtaj sa čokoľvek. Smiem ísť do svojej izby? Nie. Čo by si chcela pod stromček? Dobré. To isté, čo aj v Lani. Dobrú rolu vo vianočnom predstavení. Vždy dostanem niečo hrozné. Pekné prianie. Už môžem ísť do izby? Áno. Ale až keď si vypočujeme Willovo vianočné prianie. Chcem si zahrať basketbal s ockom, spievať vianočné koledy, mať všade ozdoby a skutočný stromček. A čo keby sme vám vyzdobili izby? Áno, malými stromčekmi! Striko David má lesnú škôlku. Tak môžeme ísť hneď po stromčeky? Áno, poďme! Čo sedíš, poď! Dobre. Parkovisko lesnej škôlky. Všetky tie stromy sú tvoje? Áno, vypestoval som ich. Nádhera. Ďakujem. Ponáhľame sa domov, aby sme mohli vyzdobiť ich izby. Nuž, dobre sa pri tom zabavte a dajte vedieť, ak budete potrebovať pomôcť alebo poradiť. Dobrý návrh sa vždy zíde. Potom navrhujem, aby sme spolu skočili niekam na večeru. Bude to odmena za vyzdobené izby. No totiž. Myslím si, že... Chod s ním na rande. Je to fajn chlap. Náš najobľúbenejší strýko. Premyslím si to. Dobre. Ďakujeme za stromčeky. Rado sa stalo. Daj. Skočíme niečo zjesť. A potom sa pustíme do výzdoby. Šťastnú cestu. Mám vás rád. Čau, Striko David. Vravela som jej, že je to pre mňa nepriateľné, ale fakt? Ona ma nepočúvala. Si ešte nikdy nejedla hot dog? Nie, nikdy. Ale môžete si kúpiť, čo len chcete. Dobre. Dobrý deň. Ahoj. Prosím si jeden s kečupom, horčicou a sírom. Áno. A ja si dám s uhorkou a kečupom. Už sa to robí. Z čoho sú vyrobené hot dogy? Rozprávaš sa s knihou? Nie. Nie, len som si v nej niečo vyhľadala. Pane, čo som vám dlžná? Takže, 3 hot dogy, 3 nápoje, 7,50, madam. Ďakujem, Ali. Päť? Áno. 7... 7,50. Áno. Mhm. O, tieto sa už často nevidia. Ďakujem vám, madam. My ďakujeme. Kristín, odkiaľ si vzala peniaze? Aha, tam je Santa! Will! Will! Will, stoj! Čo to robíš? Prepáč, je tam Santa, musím s ním hovoriť. Nie je to skutočný Santa, len chlap v kostýme, ktorý si chce zarobiť. Ali má pravdu, ale myslím, že tomu ozesnému by mohol odovzdať tvoj odkaz. Ale prosím ťa. Dobre. Soby sú už pripravené. Prepáčte, Santa. Will sa vás chce na niečo opýtať. Áno, Will? Naozaj môžete odovzdať odkaz Santovi? Nevidím v tom problém. Najmä keď viem, že si poslúchal, Will. Nechcem žiadne darčeky. Len aby sme zase zažili pravé Vianoce. S mamou a ockom. Rád odovzdám Santovi tvoj odkaz, Will. Veselé Vianoce. Aj tebe, Ali. A ty... Santa chce, aby si ďalej šírila vianočnú náladu.
Nedaj sa odradiť. Rozkaz. A pribalte mi aj jeden koláč a fľašu koli. Čím sa nemáš dať odradiť? A odkiaľ vedel moje meno? Asi odo mňa. To bol dobrý Santa. Vyzeral skutočne. Máš pravdu. Veríš na Santu tak ako Will? Samozrejme. Šťastná, veselé. Majte sa. Čo hľadáš? Toto. Urobíme pukancové girlandy. Pukance sú na jedenie. Poďte. Čo povieš, Will? Nádhera. Nikdy som nemal v izbe stromček. Poď ozdobíme Ali. Dobre. Ale toto je čo? Nemám tušenie. Už aby tu sviatky boli, la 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 la. V izbe nám už stromček stojí, la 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 la. Ahoj, čo sa tu robí? Zdravím, chceli sme to dokončiť, kým prídete. Čo dokončiť? Robíme si v izbách vianočnú výzdobu. Všetko sme vyrobili sami, okrem toho stromčeka. Všetky tie ozdoby? Áno. Jasné. Viete, Kristín, podľa rodinnej tradície zdobíme stromček spolu na štedrý večer. V ich izbách nie. Mali ste sa opýtať. Iste. Prepáčte, na budúce sa radšej opýtam. Toto je veľmi pekné. Odkiaľ to máte? Vyrobila ju Kristín. Na Vilovom stromčeku je taká istá. Nechcete ich vyrábať na predaj? Veru, mohli by sme pýtať $20 za kus. Robím ich pre radosť, nie na predaj. Určite? Určite. Dobre. Ak si to rozmyslíte, dajte mi vedieť. Decká, bežte dolu a upracte chlievik, čo tam ostal. Kristín už asi musí ísť domov. Mami, no tak. Ostal tam neporiadok, musíme ho upratať. Poďte, decká. Dobre. Je fakt vydarená. Veľmi. Zubná ambulancia. Ako to šlo? Zase mi pritiahli strojček. A musím ho nosiť každú noc. Ako by nestačilo dať mi trest za to, že ho nenosím. Áno, ale keď viem, na čo slúži, zdá sa mi užitočný. Teda s rovnými zubami vyzerá každý lepšie. Na severe ich majú všetci rovné. Všetci? Ešte aj zvieratka. Zdá sa, že na severe je všetko dokonalé. Prečo si odišla? No, je to len výpomoc na sviatky. Dáš si zmrzlinu? Áno. Je dobrá. Ďakujem. Nemáš za čo. Oh, musíme ísť. Vila treba odviezť na basketbal a teba na tanec. Kašlime na to. Neviem tancovať. Tomu neverím. Naozaj. Mama vraví, že môžem kedykoľvek skončiť. Asi by som mala. Určite nie. Ak ťa to baví. Myslím, že moju mamu to baví viac. No, čo keby sme sa pokúsili vybaviť ti dobrú rolu vo vianočnom vystúpení? To sa už nedá, úlohy sú dávno rozdané. Vianočný večerok bude budúci týždeň. Prídem na javisko, dám na stromček hviezdu a odídem. A všetci sa roztancujú. Okrem mňa. Zmeníme to. Myslíš? Dievčatá, čo je to s vami? Máte nastúpiť, keď Ali odchádza, nie?
nechajme to tak. Pokračujeme zajtra. Nemeškajte. John, musím s tebou hovoriť. Dobre, hneď to bude. Majte sa. Ahoj. O čo ide? No, Will, poď sa. Môžeme už ísť. Všetko bude dobré. Vy počkajte vo vestibule. Hneď som tam. Čo chceš urobiť? Šíriť vianočnú náladu. Aha. No tak utekajte. Prepáčte. Áno, prajete si? Áno. Všimla som si, že Ali v predstavení netancuje. Prečo? No, úlohy dávame podľa viacerých faktorov. Nie je to jednoduché. Veľmi by chcela tancovať. Sú Vianoce. Naozaj je také ťažké splniť, je to. No, nemôžeme mať všetci, čo chceme. Ja chcem byť štíhla. Skúste menej jesť a viac cvičiť, pomáha to. No, dovolte. Kto vlastne ste? Alina, kamarátka. Uvidíte, že Ali bude tancovať. Čakajú veľa práce, ale zvládne to. Povedali ste jej, že je tučná? Nie. Povedala to ona sama, len som súhlasila. Scott, to nie je vtipné. Ale áno, je. Nie. Buďte ďalej sama sebou. Deti vás majú rady. Najmä Will. Viem, kedy bude Will šťastný. Treba mu pomôcť s trestnými hodmi. Netuším, čo to je, ale vy to zvládnete. Inokedy určite, ale v tomto zmetku nemôžem. Deti vás potrebujú. Kristýna, teším sa, že sa zaujímate o naše deti, ale ste tu len krátko a iste viete, že musíme uspokojiť všetky ich potreby. Iste. Mala by som už ísť. Dovidenia zajtra. Majte sa. Dobrú noc. Nebudem o tom hovoriť, ale niečo s tým skrátka urobím. Pre mňa? Áno, samozrejme. Ali vravela, že Sára bola na teba prísna, tak som ťa chcel potešiť. Ďakujem. Sára a Scott sú zložité povahy. Máš šťastie, že som odborník práve na túto problematiku a môžem ti pomôcť. Ale jedine, ak pôjdeš so mnou na večeru. Ďakujem za večeru. Rádo sa stalo. Takže Sára a Scott neboli vždy takýto? Vieš, čo sa týka obchodu, Scott je na seba veľmi prísny. Venuje mu všetku energiu. Jeden krach už bohužiaľ zažil a nedovolí, aby sa to zopakovalo. Lenže pri práci akoby zabudli, o čom majú byť Vianoce. Áno, ver mi, že som si to všimol. Will si to prijal ako darček. Vravel to aj Santovi. Ak o tom vie aj Santa, potom je to vybavená vec, nie? Áno. Áno. Ďakujem, že to chápeš. Stačí, aby sme to Santovi pomohli splniť. Žartuješ? Stále veríš na Santu? Z celého srdca. Tak, mladá dáma, ak hľadáš skutočného Santu, máš šťastie. Som pri tebe. Poďme. Čože? Ty nie si Santa. Oh, to je skvelé. Však? Takže uzavrieme ulicu, postavíme stánky, bude tu veľa jedla, hier a presne tu bude pódium. Kde bude vystupovať aj Ali? Správne, áno. Som sponzorom vianočných trhov. Musí to zabrať veľa času. Ani nie. Najdôležitejšie je, aby som podpísal šek. Všetky ostatné práce spravia dobrovoľníci. Ale najkrajšie je, že celý zisk prípadne chudobným rodinám, ktoré by si inak nemohli dopriať štedrú večeru. To je úžasné. Také sú tvoje Vianoce. Áno, neviem si predstaviť nič krajšie ako Vianoce. Smiem ti pomôcť, teda chcem. Dúfal som, že to povieš. Takže počúvaj. Keďže som hlavný sponzor, môžem si vybrať, kto bude hrať Santu. A vybral som seba. Sociálni pracovníci sem privedú skupinu detí z chudobných rodín a ja im rozdám darčeky, ktoré nám venovali miestne firmy. Každý rok potrebujem niekoho, kto mi s tým pomôže a bol by som rád, keby si bola moja elfka. Čože? Samozrejme spraví ju z teba kostým, ale budeš v ňom veľmi pekná.
Totiž... Je veľa hodín. Musím ísť k Venkempovcom, pomáhať Alistancom. Dobre. Haló, Kristín, si tam? Ako sa darí? Nijako. Sára a Scott vôbec nereagujú na to, čo im hovorím. To mi je ľúto. Dosť ma to zaskočilo. Ale tie deti... sú naozaj rozkošné. Obľúbila som si ich. Vieš, že sa nesmieš citovo naviazať. Neboj sa. Dobre? Prosím ťa, neporuš pravidlá. Nechcem, aby si zmizla. Ja určite nezmiznem. A večerala som s Daveom. Kristín, a to mi vravíš až teraz? Cítim sa s ním inak. Neviem, čím to je a čo mám robiť. Ali, Will si číta vo svojej izbe. Skúsiš? Neviem, či sa mám do toho púšťať. Prečo? Lebo to nemá význam. Lebo si nedostala tanečnú rolu? Presne tak. Áno, ale... niečo sa ťa teraz opýtam. Prečo netancuješ s ostatnými dievčatami? Nepovedz mi, že nevieš. No tak, Ali. Bojím sa. Vždy, keď mám tancovať pred obecenstvom, celá strpnem. Čoho sa bojíš? Učiteľky? Nie. Keď som bola malá, vždy som tancovala s mamou. Ide jej to fakt dobre. Uvedomila som si to, až keď som si pozrela videá, ktoré sme si vtedy spravili. A odvtedy si myslím, že mi to tak nejde. To ťa zastavilo? Ja odvtedy si už vôbec neverím. Chcem sa to naučiť, ale je to také ťažké. Tancujem len, keď som sama. V izbe. A povedala si to mame? Raz som to skúsila. Ale niekto jej volal ohľadom obchodu a ona odbehla. Mama má veľa práce. Nevidí to, čo by mala. Ale napriek tomu ťa ľúbi z celého srdca. Je dobré vyrozprávať sa. Rada tancuješ však? Áno. Tak si zatancuj aj teraz. Ako by tu nikto nebol. Znie to tak jednoducho. Ale nie je. Nedokážem to tak ako mama. Tvoja mama by bola na teba hrdá, keby videla, že si sa nevzdala toho, čo ťa naozaj baví. Keď ja neviem. Asi. Samozrejme, že áno. Pamätaj si to. Vďaka, Kristín. Nie je za čo, Ali. Nemôžem sa votrieť medzi ostatné baby. V tom máš pravdu. Preto... sa musíš zbaviť strachu a spraviť to, čo môžeš. Dobre. Prídem tam, nasadím hviezdu, pokloním sa a odídem. To je všetko. Prekvapíš ich. Niečo skúsime. Tu je hviezda. Mám ti ukázať, ako prídem a odídem? Nehovorili sme o tom, že chceš tancovať. Hovorili. Keď prídeš, máš celé pódium len pre seba. Môžeš spraviť, čo sa ti žiada. Hoci niečo zatancovať? Vedela som, že na to prídeš. Fajn. Tak bežte. Páči sa im. Chodia sem často? Áno, chodia sem za mnou dosť často. Pomáhajú mi tu s prenášaním. Sú skvelí pomocníci. Áno, sú šikovní. Tak sme tu.
Tamto pestujem miestne rastliny. Nádherné. A oproti cudzokrajné. Tu sú kvety. Oh, stromčeky. Sú krásne. Toto sú petúnie a to, čo ovoniavaš, aksamietnice. Majú prekrásne farby. Čo tu robíte? Nič. Presne, nič. Ste fakt divný. Áno, musím s ňou súhlasiť. Štyri, päť, šesť, sedem, osem. Dobre. Čo je? Stačí. Je to zábava, ale je to únavné. Dobre. Daj mi vedieť, kedy to skúsime znovu. Myslíš, že máme ešte čas? Will má dnes zápas. Dovtedy nám ešte ostáva asi hodina. Práve som si spomenul, že dnes mám priniesť občerstvenie a nápoje pre všetkých chlapcov. Neboj sa, Will, mama to zariadi. Upokojí ťa, ak jej pre istotu zavolám? Áno. Ak chcete niečo naozaj špeciálne, tento rok sú veľmi žiadané retro ozdoby. Niektoré z nich môžete vidieť tu na stromčeku. Iní si potrpia na čo najväčšiu farebnosť. Nedvíha mi. Možno, že už je na ceste. Dúfajme, ale mali by sme mať aj náhradný plán. Viem, že Alisa rada trošku zapotí. A čo ty na to, Will? Mám s ňou tancovať? Chcem, aby si nám pomohol upiecť vianočné keksy. Stihneme to? Som expertka na vianočné keksy. Ale musíme sa do toho hneď všetci pustiť. Mám tu všetko, čo potrebujeme. Cukrová posýpka. A ružová poleva. A vykrajovačky rôznych tvarov. Výborne. A hotovo. Utri si ruky, Vy. Ak niečo prinesie mama, môžeme ich zjesť? Isté. Ali? Je to fakt zábava. Výborne! Poďte, chlapci! Prihraj! Super! Áno! Mám ju! Prihraj! Výborne! To je ono! Hať! O, nevadí! Poďme, chlapci! Poďme! Čo je výborné? Hľadá pohľadom mamu. Lenže tá nepríde. A nemá nápoj. Jedine, že by sme mu ich kúpili v bufete. Tu som! Výborne! To je môj syn! Nahraj! Prihraj! Čo je to bufet? Áno, skvelý nápad. Pôjdeš do bufetu. Áno. Dobre. Bude ti to stačiť? Neviem. Dobre. Takže kúp nápoje, ostatné zariadím. Dobre, ďakujem. Ja ďakujem, Ali. Nemáš za čo, Will. Chceš? Áno. Gratulujem. Šikovná. Ahoj. Striko Davy! Will, ako to šlo? Vyhrali sme!
Fakt? No, mrzí ma, že som nemohol prísť. Prepáč. Ahoj. Ahoj. Páčil sa ti zápas? Áno, škoda, že si tam nebol. A kde je mama? Musíme sa porozprávať o výzdobe na vianočné trhy. Nie je tu. No, to ma mrzí. To nič. Ako sa skončil zápas? Neviem, ale vyhrali sme. Á, srdiečko, veľmi ma to mrzí. Na stretnutie so strýkom si nezabudla. No, sľubujem, že na budúce to už neprepasiem, dobre? Nemusíš chodiť, Kristín všetko zvládla. Postenie, nápoje a sledovala zápas. To nemyslíš vážne. Jasné, že Kristín je milá, ale za to ju predsa platíme. Za to, aby tu bola, preto je tu. Dave, o výzdobe, čo potrebuješ, sa porozprávame neskôr, dobre? A vy už máte na dnes voľno. Uvidíme sa zajtra. No poďte, deti. No tak. Ahoj, decka. Ako to šlo? Pochvál sa. Vyhrali ste? Neviem, čo tu robím. Je to ešte horšie ako predtým. Naopak. Sáru to vyviedlo z miery a cítila sa previnilo. To je dobré znamenie. Myslíš? Áno. Čím viac ľudí jej pripomenie, že prvoradé sú Vianoce pre deti, tým lepšie. Kiež by som mohla pre deti urobiť niečo výnimočné. Mám nápad. Zajtra naložím do auta stromček, priveziem im ho a ozdobíme doma. Celý. Všetci spolu. Naozaj? A čo Sára? Povedala, že bez súhlasu to nesmiem robiť. Chce dodržiavať svoje tradície. Nemaj obavy, vezmem to na seba a urobím to s radosťou. Poteší ťa to? Áno. Poteší ma každý človek, ktorý prispeje k vianočnej atmosfére v dome. Ďakujem. Pekné však. Veľmi. Teda, myslím, zdobenie. Stromčeka. Áno. Mám pre vás darček. Výborne. Áno, neopováž sa mi pomáhať. Dobre, ako povieš. Zvládnem to. Otvorím ti. Deti budú mať veľkú radosť. To dúfam. Neotvárajte oči. Ešte pár krokov. Neotvárať, neotvárať. Ešte nie. Pripraviť sa. Teraz. Voilà. Pravý stromček. Stromček. To ma podrž. Krásne vonia. To áno. A kúpil som aj nejaké vianočné svetielka pre prípad, že ich budeme potrebovať. To je super. Vedie o tom mama s ockom? Nie. Sám som sa rozhodol, že to urobíme takto. Vážne? Ráno na Vianoce sem prídeš len v pyžame, bude tu celá rodina, oheň v kozube a v ponožkách darčeky od Santu. To by som chcel. Viem, Will. Áno, a veľa sladkostí. Však? Dobre, poďme zdobiť. Do toho! Viem, kde sú zdoby, poďte! Ktoré sme sami vyrobili. Určite majú byť tu? Áno, o čo ti ide? Kedysi sme ich vyrábali sami s Willom. A čo ozdoby z minulého roka? Bolo ich veľa. Po Vianociach ich naši odnesli do obchodu a predali vo výpredaji. To vážne? Smrteľne vážne. Nebojte sa, bude nádherný. Á, už ich vidím. Super. Modré a červené ozdoby. Červené, ešte červené. A zelené, to sú zelené. Chcelo by to ešte niečo.
teda? Čo všetko máš v tej kabelke? Skvelé. Poďme. Super. A ešte. Na čom sa tu ty smeješ? Čo, ja? Áno. Nie. Vymeníš ma, vstávaj. No, dobre, Susto, dobre. Poď. No, počkaj. Takto? No, toto, niekto to má natrénované. Na toto si asi rýchlo zvyknem. Ide ti to dobre, klobúk dolu. A potom ešte raz, takto, počkaj, nespadni. Neboj sa, v pohode. No, toto sa nedá odmietnúť. No, konečne. To bol zase deň. Vieš, na čo sa teším? Na čo? Keď bude po Vianociach. Aj ja. Rolničky, rolničky, zvonte na saniach. Do neznáma letíme, nemám z toho strach. Hej! Ó, ahoj, sestrička. Mami, nie je to super? Nie, je to... neuveriteľné, nemám slov, aby som vyjadrila svoje pocity. Skôr ako sa naštveš, ten stromček bol môj nápad. Nechápem, o čo ti ide. Prečo si to spravil? To ja. Nie, počkaj, to nie je David, pravda. David, je to tak. Nebyť mňa, tak tu ten stromček nie je. Ďakujem, Kristín, vážim si vašu úprimnosť. Vážne? Veď ho nič nejde. Akože nie? Stromček si robíme spolu s deťmi až na Vianoce. Je to naša tradícia. Ó, prepáč, nechceli sme ťa tým uraziť. To mi došlo. Zmierila som sa s vyzdobením detských izieb. Deti majú prázdniny a musia sa niečím zamestnať. Ale týmto ste naozaj prekročili všetky medze, Kristín. Zdobením stromčeka oslavujeme Vianoce. Je to naša tradícia. Nie, mami. Stále hovoríš o tradícii, ale robíme to len preto, že vlastníte obchod. To, že inokedy nemáte čas, ešte nie je tradícia. Nemôžem uveriť vlastným ušiam. Mami, má pravdu. Nepleť sa do toho. Sára, prosím vás. Mami, Kristín je úžasná. Pomohla mi zbaviť sa strachu z tancovania a Billovi sa postarala o občerstvenie. Keď si neprišla na zápas. Vďaka nej znovu cítime čaro Vianoc. Vy dva, choďte hore, aby sme sa mohli rozprávať. Dobre? Nerozumeli ste? Okamžite bežte hore. Posluchnite rodičov. Prosím. Vianoce má rodina tráviť spolu, prispeve, tanci, oslavovaní a utužovaní vzťahov so svojimi deťmi. To je zmysel Vianoc. Viete, aké sú vianočné priania vašich detí? Prepáčte, Kristín, ale... asi sa nehodíte na túto prácu. Zrejme by ste si mali nájsť nejaké iné zamestnanie. A teraz prosím, odtiaľto odíďte. Ďakujem, David. Počkaj, to je všetko? Nič viac na to nepovieš? Zlyhala som. Nie, ty nie. Nevidíš, že si deťom dopriala pozornosť, ktorú potrebovali a ich rodičom si otvorila oči? Pochybujem. Sára ma predsa vyrazila. Daj jej trochu času. Nie je zlá a je veľmi bystrá. Určite to pochopí. Už sa... musím vrátiť na sever. Prosím, nerob to, ja... Ona svoj názor nezmení. Neostaň kvôli Sáre, ale kvôli mne. Dave, David... Som do teba blázon. Ty si tá najmilšia a najskromnejšia, najčestnejšia a najláskavejšia osoba, ktorú... Necítiš to isté? Isté, že... Tak dobre. Nie. Nie,
totiž, je mi ľúto, už musím ísť. Prosím, nechod za mnou. Kristín, Kristín! Zlyhala som, Santa. Nezvládla som to. Porušila si pravidlá. Viem. Je čas ísť domov. Áno. Rozumiem. Ver mi, nie si prvý elf, ktorému sa to stalo. A nebudeš ani posledný. A nejde tu iba o to, že vzplanuli tvoje city k Daveovi. Je to tak vidieť. Vytvorila si si aj príliš silné puto s tými deťmi. A to je zlé? Je to proti našim pravidlám. Nesmieš prekračovať hranicu, ktorá je naozaj veľmi tenká. Znamená to, že zmiznem ako ostatní? Ale aký ostatní? O čom to hovoríš? O tých, ktorí dostali rovnakú úlohu ako ja, ale nevrátili sa. Každý o tom vie. Každý elf má právo byť strojcom svojho šťastia. Som z toho všetkého zmetená. O jednej veci ťa môžem uistiť. Nikdy nikto nezmizol. Ale oni áno. Nikdy sa nevrátili. Pretože to bolo ich rozhodnutie. Čože? A ty si mala rovnakú šancu ako oni. Nikomu to pred cestou nehovoríme, pretože by to mohlo zmariť splnenie pridelenej úlohy. Môžem tam ostať. Je to tvoj život. Ako iný, aj ty si slobodná. Nič som si nevybrala. Si tu. Vybrala si si. Nie. Nie, nevybrala. Či áno? Som dopletená. Pozri sa, Kristín. Veľa z toho, čo si urobila naozaj vynikajúco. Ďakujem, Santa. Nemáš za čo. Vravíš, že ťa poboskal na pery? Áno. Aké to bolo? Desivé. Úžasné, vzrušujúce. A zároveň také vianočné. Kristín, musím sa ti ospravedlniť za to, čo sa stalo. Prosím, otvor. Kristín? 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 Stále myslím na to, čo povedala Kristín. Myslíš, že má pravdu? Čo ja viem, možno. Nie. Čo? Nie, tvoja odpoveď mala byť, že všetko bude dobré. Ale aj tak musíš uznať, že je naozaj krásny. Vyzerá ako ten, ktorý sme mali, keď sa narodila Ali. Áno. Bol nádherný, hoci na ňom skoro nič nebolo.
Mali sme hlboko do vrecka, ale boli to tie najkrajšie Vianoce. Chcela som, aby trvali večne. Áno, a teraz sa nevieme dočkať, kedy sa skončia. A nedoprajeme ich ani našim deťom. Áno. Ty vieš, aké majú deti vianočné priania? Nie. Ani ja. Sme vážne úbohy. Rozhodne. S tým musíme niečo urobiť. Daj mi pokoj. Dobre. Nie, Will. Prepáč. Čakala som mamu. Čo myslíš, stretneme sa ešte s Kristín? To neviem. Dúfam, že áno. Chcem, aby prišla zajtra na vystúpenie. Chcem, aby sa vrátila. Aby nemusela tráviť Vianoce sama a smutná. Áno. Aj ja to chcem. Kam mohla ísť? Neviem, teda... Vravela, že je zo severu. Ale neviem odkiaľ. Odišla? Áno. A nemáš jej telefónne číslo? Volal som na ňu. Ale vraj bolo zrušené. A nevieš, kde býva? Viem. Ale nie len, že tam nebola, ale nenašiel som ani stopu, že by tam niekedy bola. Ako mohla tak rýchlo odísť? Neviem. Tiež by som vedel, kam mohla ísť. Bohužiaľ, nemáme žiaden dôkaz, že tu vôbec niekedy bola. Máme dôkaz. Striko David, máme ho! Čo je to? Vypadla jej z kabelky. Vážne? Je to kniha, s ktorou sa rozprávala. S knihou? Videla som to. A v jej peňaženke sa zjavovali peniaze a v kabelke veci na pečenie. A lízanky, videl si to? Prázdne strany. Super. Tu máš. Sama. Ale... Ty sa opýtaj. Kde je Kristín? Na severnom pole. Ale... Čo? Will! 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 Kristín je zo severného pólu! Pozná Santu! Will! Vstávaj, ty spachtoš! Ostríko, David! Išiel hľadať Kristín. Fakt. Môže byť kdekoľvek. Musíme ho nájsť. Sara, ideme ho aj z Ali hľadať a nájdeme ho. Dobre, ako chceš, to neuškodí. Fajn. Rodičia idú domov. Máš predstavu, kde ho začneme hľadať? Mali by sme ísť do parku. Musím s tebou hovoriť. Will utiekol z domu.
Ďakujem. Ďakujem. Veselé Vianoce. Santa. Veselé Vianoce. Veselé Vianoce. Ty nie si Santa. Ale som. Ho, ho, ho. Ak si Santa, vieš, kde je Kristín? Kristín? Žiadnu Kristín nepoznám. Dobre, ďakujem. A ak vieš odovzdať priania, chcem, aby sa vrátila, áno? Ahoj! Môžeš to odkázať právemu Santovi? No, a zdá áno. Zaiste, chlapče, neboj sa. Dobre, ešte mám jednu otázku. Kde je Sever? Tým smerom, zrejme. Dobre, ďakujem. Veselé Vianoce. Veselé Vianoce, chlapče. Šťastné a veselé. Musíte vedieť, kde je. Viete všetko o každom chlapcovi a dievčati. Áno. Len nech sa mu nič nestane, je to dobrý chlapec. Mm-hmm. Čo je to? To je slza. Plačeš. A to elfovia zásadne nerobia. Je mi to ľúto. Prepáčte, neviem to zastaviť. Mm. Prečo to neprestane? Kde by ešte mohol byť? To fakt neviem. Dobre. Will! Will! Ďakujem. Pekné sviatky. Podobne aj vám. Prajete si? Dobrý deň. Zavoláte mi taxík? Iste, mladý pán. Hneď to bude. Ďakujem. Nech sa páči, pane. Kam to bude? Na sever. Iha, čaká nás dlhá cesta. Máš na ňu dosť peňazí? Mám 12 dolárov. V poriadku. Tak potom ideme na sever. Si na služobnej ceste? Nie, chcem pozvať kamarátku na Vianoce. Odišla, lebo moja mama k nej bola zlá. Á, chápem. A tvoja mama vie, kam si sa vybral? Nie, ale... A čo myslíš, nebude mať o teba strach? Teda, bude, ale Kristín je teraz. Keby si bol mojím synom, urobil by som všetko, aby som ťa našiel. Stavím sa, že aj teba už rodičia všade hľadajú. Nechcem, aby bola Kristín na Vianoce sama. Počúvaj, nejako to spolu vyriešime. Hm? Will? Will! Will! Pôjdeme autom. Čo, ak si vzal bicykel? Dobre. Áno. Mali by sme zavolať políciu. Áno. Nevieme, čo sa môže stať. Hneď zavolám. Oh. Will! Will! Chlapče! Prišiel si taxíkom, srdiečko moje. Chvála Bohu. Poď ku mne. Miláčik. Ahoj. Deti moje, poďakujem, som tak rada, sa. Že vás mám. Veľmi pekne vám ďakujem. Kde ste ho našli? Vedel som, kde mám hľadať. A čo som vám dlžný za cestu? Peniaze nie. Fajn. A čím by som sa vám mohol odvďačiť? Máte nejaké prianie? Áno. Urobte si na dome vianočnú výzdobu. Vyzerá ako pohrebný ústav. Fakt? Asi máte pravdu. Urobím to. Som vám veľmi vďačný, že ste priviedli Vila. Rado sa stalo. Majte sa. Kam si chcel ísť? Išiel som nájsť Kristín. Ahoj, Ali. Poznáte Kristín, všakže? Áno, poznáme sa. Neviem, či ste skutočný Santa, ale... Môžete Kristín niečo odkázať? Áno, môžem. Fajn, takže prosím, povedzte jej, aby sa k nám vrátila. Prosím.
Odkážem jej to. Ďakujem. Za málo. Nuž, musím už ísť. A ty sa priprav na vianočné vystúpenie. Páli! Pá! Á, chlapče. Sľub mi, že to už nikdy viac neurobíš. Vedel o mojom vystúpení. Vážne? Áno. Chcela by som ozdobil dom. No nie. Na mňa žmurkol. Ten taxikár? Áno, áno. Áno, je to čudné. Veľmi čudné, poďme tu. Ale možno by sme naozaj mali vyzdobiť dom. Santa, môžem s vami hovoriť? Áno, Kristýno, čo ide? Už viem, čo chcem. Chýba mi Kristýn. Chcela nám iba pomôcť. Áno, viem. Čo si si prijala od Santu? Chcem to vedieť. Tanec. Teda, aby som mohla tancovať na vystúpení. Verím, že na budúci rok dostaneš v predstavení oveľa lepšiu úlohu. Spravím preto všetko a budem oveľa viac doma. Vážne? Vážne. Včera sme sa o tom s ockom rozprávali a keďže nášmu obchodu sa veľmi darí, už tam nemusíme tráviť toľko času a isté úlohy prevedieme na zamestnancov. Čo ty na to? Že je to skvelé, mami. Oh, ľúbim ťa. Veľmi. A ja teba. Ďakujem za pomoc. Za málo. Si v poriadku, strýko? Nie, Vil. Nie som. Som veľmi smutný. Aj mne chýba. Je mi ľúto, že nemôže s nami tráviť Vianoce. Miluje Vianoce. Ideme na to? Tak poďme. Srdiečko, veľa šťastia, nech sa ti darí. Na budúci rok zažiaríš. Nie, mami, zažiarím už dnes. Nie je to darček pre teba a pre Kristýn. Aký? Uvidíš. Poďali, začínaš. Ľúbim ťa. Oh. A ja ťa ľúbim. Dobre sa pozeraj. Jasné, držím palce. Je veľmi šťastná. Áno. Práve ma silno objala a povedala, že ma ľúbi. To je super. Aj tak ma veľmi mrzí, že som jej nepomáhala s prípravou. Nič sa neboj, bude to skvelé. Šťastné a veselé. Užite si to. Ha ha ha!
Čím ma chcela prekvapiť. Je úžasná, úžasná. Splnilo sa mi vianočné prianie. Nádhera. Tancovala som. Ja som tancovala. A bola si fakt skvelá. Srdiečko, som na teba veľmi hrdá. Ďakujem, mami. Bola si fantastická. Ľúbim ťa, oci. A ja teba. Škoda, že to nemohla vidieť aj Kristín. Striko David chce, aby si bola tento rok jeho elfka. Ukázal mi, kde je pre ňu kostým. Dobre. Rada budem dnes elfka. Poďme! Páni. Je tu vzadu. Tu máš. Ďakujem. Kristín! Chýbala si nám. Vy mne ešte viac. Prosím vás o chvíľku strpenia. Santa ešte čaká svoju elfku. Ho, ho, ho. Ako sa voláš? Jim. Veľmi ma teší. Meškáš? Ponáhľala som sa. Vyzeráš úžasne. A tie uši sú skvelý detail. Čaká nás tu nejaká práca. Presne tak. A začneme s Cassidy. Ahoj, Cassidy. Celý rok bola veľmi dobrá. O, vážne? Tak tu je niečo špeciálne pre teba. Veselé Vianoce. Veselé Ďakujem. Vianoce. Veselé Vianoce. Prosím, prosím, odpustite mi. Mali ste pravdu. Mýlila som sa. Je jedno, kto mal pravdu. Ide o rodinu. A o Vianoce. Celkom sme zabudli na zmysel Vianoc. Ale už sa nám to nestane. Poď ku mne. Ľúbim ťa. Šťastná a veselé. A ja teba. Prepáč. No. Som šťastná, keď vás vidím po kope. Máte kde stráviť Vianoce? Nemám. Prvý raz. Nemám. Tak potom ich strávite u nás. Mm-hmm. Jasné. Veľmi rada. Fajn, fajn, fajn. A môžeš mi pomôcť s vianočným vysvetlením? Áno, isté. Priprav svetielka, idem sa prezliecť. Dobre, tak poďme. Poďme. Tie uši sa mi páčia. Vyzerajú ako skutočné. Ďakujem. A keby som bola skutočná elfka, mal by si s tým problém. Ani ten najmenší. Naopak. Aha, čo sa nám tu objavilo? Fíha. Hneď vyzerá lepšie. Najkrajšie sú tie ružové. Mne sa páčia tie zelené. Všetky sú krásne. Čo tam môže byť? Aha. Otvoru vidíš? Ale, ale. Tá farba je úžasná. Ďakujem, mami. A také ešte nemáš. Hneď to otvorím. Sára. Ocko, to je pre teba. No, ďakujem. Bože môj. Ďakujem. To je pre teba. Tak. Čo mám spraviť s tou škatuľou? Pre teba, mami. Dúfam, že sa ti bude páčiť. Ďakujem, ocko. Krásne. Kristín. Ďakujem. Jej. Čo tam môže byť? Kristín. Ďakujem. Hej! A super! Na-na.
V slovenskom znení účinkovali Miroslava Belancová, Bianka Bucková, Michal Kaprálik, Elena Podzámska, Matúš Krátky, Marek Majeský, Milan Bahul, Jana Wagnerová a iní. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice. Zvuk Alexander Žibritovský, produkcia Martin Polakovič, asistentka réžie Zlatica Krčeková, preklad Peter Sýkora, dialógy Viera Remeňová, dramaturgia Daniel Uherek, réžia slovenského znenia Štefan Mandžár.